Aha, v takomto stave boli tie staré rúrky. No to si hovorím, toto nemôžem tak nechať. Tak som natiahol nové. Aha, a elektrika. Nachystaná. Do každého rohu som dal za strčku, takže kam prídeš, tam si môžeš zapojiť mobil, vysávač, lampu, telefón, žehličku, hoď čo. Pozri na ňo, jak to má dobre premyslené. No, hotový majster staviteľ. Výborná robota, Olek. Ďakujem pekne. Po starom sme tam mali samú predlžovačku. A to si hovorím, toto nie. Toto treba zrobiť inač. To som aj zrobil. A kúkaj tu, kachličky. Na schodoch, v predsieni, aj v kuchyni. Sám vlastnoručne poukladané. Olek, môžem sa ťa niečo spýtať? No, takže pýtaj. Ja o lepení obkladov znam všetko. Pomôžem, poradím, odporúčim. Prečo si prišiel dnes k nám na obed? Ukáž jej zahradu. No, má krásnu zahradu. A vlastnoručne tam postavil vodopadík rovno do jazierka. Naozaj, no tak to chce vidieť aj ja teda. No to počakajte, to musím nájsť. Olek, prosím ťa, odpovedz mi. No, chlapi ma zavolali a mi o tom povedali. O čom? No, že sa ti páčim. To ti povedali? Ja som nič nepovedal. Dobre, ja som povedal. A čo teraz, ľudkovia? Ha? Veď ste krásny ako obrázok. Ja vo vás vidím budúcnosť. Čo by vám spolu chýbalo? No, nič by im nechýbalo. Olek, veď povedz. Vicky sa ti vždy páčila. Len si nevedel, jak na to. A či máš šancu? Nehnevaj sa, Vicky. Ja sa nehnevám, Olek. Na teba nie. A povedali ti, že som tehotná? Ešte nebol príhodný čas. Ty si tehotná? Ona je tehotná? No, bohužiaľ áno, ale keby si aj napriek toho... Vieš čo? Buď ticho, dobre? To je pre teba taká hanba, že je tvoja dcera tehotná a že nemá muža? Naozaj?